Čaute, čaute. Takže sme teraz tu v Amerike a spravíme si ďalšiu jazdu. Teraz máme Halloween a vývojári do tejto hry na túto príležitosť dali aj voľaké skiny s tematikou Halloweenu. Tak navrhujem, že by sme mohli ísť do servisu, prestriekať si ho a zoberieme voľaký tovar a spravíme si Halloweenskú jazdu. Takže pôjdeme si prestriekať a po prípade aj opraviť rovno aj kamión, tak potom zoberieme voľaký tovar. Tak ideme rovno do hry. Ideme na to. Asi potom uvidím. Pane nám prší. Pustíme si stierače. Dokonca máme búrku. Pekne, ešte si hodíme do mapy navigáciu do servisu. Ako je vidno, teraz sme v LA. Takže dáme si nový servis, označíme. Nám to spraví cestu. Musím povedať, kam mám ísť. Dobre, ideme. Ešte si nastavím. Takto. Bežne som pozeral tie skiny, čo je. Sú tam voľaké 3 alebo 4 pridané. Tak uvidíme, čo si vyberieme. Dostali sme sa na diaľnicu. Rozbehnúť. To sa celkom v pohode jazdí bez nálezu. Ale v podstate to není len cítiť, keď máme pripnutý návoz. Akurát s tým, že musíme dávať potom bacha, záchod a viacej natáčať, nadbiehať si záchod. Neviem, ak je to v pohode. Dobre, ideme hore, že už tam bude. Jasný. No pekne. A teraz sa ideme rozbiehať. Rozbiehať sa budeme v kopci. Teraz sa vytvoríš. Dobre, ešte ten potrebám, necháme ho prejsť. Nejde. Ešte nám prší. Jaja, počkáme si červenú prejde. Dobre, kámo. Som vám pustil. To je predajňa Food. Tak si to ideme hneď spraviť. Opravíme. Dobre, najprv si opravíme. Dobre. A hneď si pozrieme tie skiny. Dobre, tu som si tiež chváte ponahádzoval. Toto sú originál skiny a toto sú halloweenské. To vypadá.
Toto by sme si mohli dať. Celkom pekná, bordová. To som celkom ľúbi, taká metalíza. Pekne to je. To už nie je dosť malé. A ešte toto tu máme. A zase len z bokov. A zadu tam nebolo nič také. Máme ešte? Nemáme. No, že toto vyzerá celkom dobre, tak kúlové. Celkom dobre to vypadá. Dobre, necháme si toto a zoberieme voľaký tovar a spravíme si herovínsku jazdu. Dobre, potvrdíme. Dobre, máme si mapu. Zoberieme si voľaký tovar. Pozrieme, čo si môžeme zobrať. Za 75, 20, 30, 30. By som chcel do voľakých 400 km, teda kilometrov. V Amerike sú minimum. Do voľakých 400 mil, 450. Máme 380 za 13. To je súrna zásielka. 500, 450. Ideme do Nevady. No. Z Kalifornie do Nevady. Tu máme 700, 514. Tu máme na 600, 590, 800, 22. To už sú potom dlhé cesty. Bo ja už tam mám natiahnutú celú Ameriku. Ale to je rozšírená mapa, to je tiež mod, ktorý si môžete nahodiť. Zatiaľ oficiálne sú len tieto 3 štáty. A pripravuje sa, ak sa nemýlim, tento štát, to je Nové Mexiko. Tak uvidíme, kedy vyjde ďalšie DLCčko s týmto štátom. Tam sa teším, ako to bude nové vypadať a čo nové vymyslia. Takže my by sme mohli zobrať že by sme išli sem a to je za 514. Toto je za 450 mil. Ja by som zobral túto cisternu a je celkom v pohode jazda. Za 11 hodín. Dobre, zoberieme cisternu. Ideme cestu. No ne. Nakopneme to zase. Budeme to nám bude pršať. A pôjdeme zase nočná jazda. Tak to vyzerá, že ideme voľakedy na obed až. A ešte sme si to nepozreli zvonku, ako to vypadá. Tu to zastavím. A pozrieme si to zvonku. No, vyzerá to zle. Isté je to ne. Není. Nevadí, ale vyzerá to dobre. Dobre, ideme si predávať. Máme zelenú, ale budú mať dobre. Presne sa oplatí hodiť, keď chcete dodržiavať rýchlosť, najlepšie je hodiť tempom a ste sa nemuseli s týmto, máme zelenú. A už nie. Už nie. Tam hodil červenú. Tak si chvíľku počkáme.
Na ľavej strane možno vidieť, teda už nie, ale tam je náves novej hry, Farming Simulator 17, ktorú mám a uvidíme, či vlastne tiež budem robiť. Ja zatiaľ som to len troška nabiehal a uvidíme. Ak budete chcieť, tak môžem spraviť z toho videa. Tak teraz budeme odpúšťať. Počkáme zase na červenú. Dobre, môžeme. Vydrž, dáme ešte zeleno, vydrž. Dobre, a v podstate teraz sme v Amerike, takže v podstate môžeme odbočovať doprava na červenú. Pokiaľ nebudeme nikoho obmedzovať. Podarilo zase niečo. Je tak, keď sa ponáhľam. Ale to sa aj toto stáva vtedy, keď prehodím sa z Euro Trucku Simulator 2 a prejdem hneď do Ameriky. Tam je to trošku iné jazdenie, je to cítiť, lebo predsa len v týchto nosaté kamiony tam musí viacej tam biehať a už je to cítiť. Tieto americké kamiony sú niečo dlhšie. Tam je to trošku iné jazdenie. Máme zase červenú. Zelená. Poďme. A už za chvíľku si dobre mám. To osobne nevadí, zatoší. Ale lepšie by bolo, keby sme jazdili bez. Dobre. Sme tu. Do tejto fabriky. Tu nám už čaká náves. Takže, ktorý sme to chceli? Cisternu, že? Áno, toto sme chceli. A ešte tuto je táto finta, že toto si môžeme nastaviť. Si vyberáme krátky alebo dlhý náves. Tak zatiaľ by som dal tento krátky. Na budúce môžeme vyskúšať dlhý. A uvidíte, ako sa jazdí s tým dlhým návesom. Otvrdíme. Pôjdeme si. Kde ho máme? Máme ho hneď tu. Dobre, takže to máme náves hneď tuto. Nie, až tam. Začne. Nemáme ho tam. A tam nám svieti. Takže ideme tam. Ešte ďalej mám ďalšiu parkovisku. Dobre, to ho máme.
Zacúvame. Dobre, no už si to len klikneme. To vidno, na ľavej strane tam zvíjajú nohy. Dobre, si hodíme len peťku. No, to je super. A máme to za 451 míl. Ale to by sa na celkom mohli dalo si alebo toto je zase ďaleko. Ja akože obľúbujem také dlhšie jazdy. Tam vám ide auto. Počkáme. Je len jedno. Počkáme. Ono sa nám vyjasní, no super. Počkáme, hodne sa dostaneme na diaľnicu a tak to môžeme rozprieť. Bude taká pohodová jazda. Tak máme večer, tak to vypadá, že bude nočná jazda. Mali by sme dojsť, akože ešte do 6:20 ráno. Ale ak sa poznám, tak určite to bude oveľa skorej, pretože na diaľnici to rozbehnem už tak. Ja, tu sa nedá. Tak. No, tu to bude. Tak to mám skočiť zelené. Nestojí auta. Nech sa stará. Ono si to bude svoje riadiť. Tu želejú. Na mňa je to dosť pomalé. 30 minút. Možno, že som spomínal, možno nie. Tak 1 míľa oproti kilometru. To je vlastne 1,6 kilometra. 1 míľa. Potom tankuje sa tu v galónoch. 1 galón to je 3,785 litra. A potom tu máme litry. A oproti kilogramov máme zase stále na červenú. A jedna libra je 0,454 kg. Takže necelé pol kilo je 1 libra. To prepočítal, minulo sa to hľadal na internete, aby som si v tejto hre všetko prerátal. Lebo som bol zvedavý, koľko vlastne tankujem. Tento kamión dokáže natankovať až 300 galónov, takže zoberie vlastne prakticky viacej ako v Európe. Môže ísť spôsobom na také dlhé cesty. A tým, čo som naučený zase v Európe, dá sa nastaviť v tejto hre, že pôjde, si to nastavíte v kilometroch aj litroch aj kilách
Ale zas. V Amerike sa jazdí, v Amerike, tak ja si to nechávam tie veličiny, aké sa používajú tu a to len sila zvyku. Človek sa naučí na to. Si zvykne na to. Pôjdeme na smrteľnicu, že? Tak to vidím na navigačke. Bolo moc fajn. Oproti Európe, toto LA, to dosť veľké mesto, ja to spravil. V Európe nerobia takéto veľké mesta. Čo je dosť škoda, ale keby to bolo podrobnejšie spravené, tak by možno, že by sa oveľa lepšie jazdilo. To bolo zaujímavejšie, tak to viac reálnejšie. Ale že pripravuje sa Francúzsko, DLCčko, mali by tam prerobiť aj Paríž. Tak som zvedavý, ako to dopadne teraz. Nie, malo byť hotové a už pomaly len náhodí a uvidíme. Kedy ho náhodia. Tu sa najprv moc teším, tak to zabehnu. Spravím ďalšie video a pôjdeme sa do Paríža. Paríž by mal byť rozšírený, mal by byť prerobený, malo by to byť viacej ciest, väčšie mesto by to malo byť. Uvidíme. Sranda, keby to hry dali aj pro. To by bola jaká dobrá chodina potom aj pro. To bola sranda. Ešte do hry dávali takéto historické pamiatky. Keby sa dalo do nich ešte potom. Nie len človek, že by jazdil si na návese, ale že by ešte zistil, čo v danej krajine ešte majú významné pamiatky, trošku kultúrne sa vzdelával. Nie, že by každý sa dostal do cudziny, že by bola keby cestoval, ale ešte týmto spôsobom sa vlastne dozvedel niečo o tej krajine alebo niečo, čo by mali tam významné. Bolo by to zaujímavé spojiť jedno z nich. Bolo by to sranda. Naozaj v Paríži bola Eiffelovka. Verím to, že momentálne veľa chalanov a veľa ľudí, čo jazdí, tak to, že by si tam chceli spraviť fotu. Teda osobne mňa by to akože zaujímalo. Kým boli v každom štáte nejaké kultúrne pamiatky. Kto hral hodne hru cukrov a tam napríklad je, že v každom meste je nejaká symbol, postavíte sa naň, tam je taká legenda písaná niečo o tom meste historického hľadiska, kedy vzniklo, čo sa stalo v tom meste významného alebo významná budova. Je to dosť zaujímavé. Keby to tak spojilo ešte do tejto hry, to by ma moc tešilo. V tejto hre nemusí sa jazdiť čisto len na, nielen v tejto hre v Amerike, ale aj v Európe, nemusí sa jazdiť čisto len na kamionoch. Dajú sa nahodiť módy, takže si dáte treba auto. Normálne auto a na aute jazdíte a máme tu váhu, tam vyskočila, znamená, že budeme odpočúvať.
auto v Európe nenájdete, to je len v Amerike. Odkiaľ vám vybehne, že musíte sa ísť dať prevážiť. Proste musíte zastaviť na tejto značke, potvrdiť a tam vám ukáže, že 64 000 výber. Keď vám klikne na zelené, tak je to v poriadku.
môžete opraviť kamión a pokračiť do cesty ďalej do servisu. To službu využívať čo najmenej a najlepšie nerozbiť kamión, snažiť sa od toho. Ale my už sme za chvíľu tam 27 minút, pozerám. Mali sme prísť 6 hodín a volačo, ale máme len 3 hodiny ráno, takže ako som hovoril, že ja vždycky prídem skorej. Že potom tam hodíme. Hlavne som vám chcel ukázať to nové DLCčko, halloweenské skiny. Takže je fajn, že toto sem tam. Tak to vypadá, Hodíme si smerovky. Obidvoje. Nebo budeme cúvať. A ideme na pumpu. Pri cúvaní používam takisto dobré ale komunisti. Vystrčí hlavu z okna, by najlepšie videli. To? Musíme ísť sem. Mám to hodiť. Môžeme sa zase von. A sme tam, pekne nacúvané. Pozrieme si to zvonku. Sme tam hoci takto to nacúvali, ale je to tam, je to potvrdené, takto to má byť. Potvrdíme, sa nám vysnú krásne nohy, krásna animácia. Tiež to je asi 2-3 mesiace. Dobre, tak celé, dobre. Takže, toto bola halloweenská jazda. Také to boli skiny. Takže toto by bolo asi na to video všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak mohli by ste mi dať like, čo by ma potešilo. Po prípade odber. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Skúsime zase niečo iné a